Vybrali sme vám krvácajúcu slezinu, zastavili krvácanie. Do stehna zoperovali zlomenú stehennú kosť aj obe predlaktia. Telo sme vám zaplatali a o dušu sa vám už postará naša psychiatrička. Áno, pani doktorka Vilma Hauptmanová. Dobrý deň. Dobrý deň. Psychiatrička? Uh-huh. Prečo? Pretože, pán Hronec, ste nám trošku hop-hop vyskočili z okna. Vy si myslíte, že som chcel spáchať samovraždu? Ušetrím vám námahu. Pani doktorka, utekal som pred jedným dotieravým akože kamarátom. Oknom? Áno, oknom. Pretože nešiel pochopiť, že sa s ním odmietam baviť. Ešte 2 hodín mi bivakoval pri dverách a odmietal odísť. A tomu nešiel vysvetliť, že sa s ním nechcete baviť? Prišiel by som ohlas, keby som každému, kto teraz za mnou príde, vysvetľoval, že sa s ním odmietam baviť. Sú to kvanta ľudí, čo sa odrazu tvária ako moji najlepší priatelia. Pán Hronec totiž vyhral v lote veľké množstvo peňazí. Aha, chcú peniaze. A? Nič nedostanú. Viete, keď umrel môj otec, viete, koľko nás bolo v pohrebnej sále? Nie. 2. Z toho 1 v truhle. Nikto. Nikto z tých, ktorých som pozval, sa s ním neprišiel rozlúčiť. Jasné. A odrazu za vami chodia samé davy. Čo? Volajú vás na dovolenky, na večere, na návštevy. A všetci sa tvária, že bez vášho priateľstva nedokážu žiť. Vy ste tiež vyhrali, že to tak dobre poznáte? Ešte nie, ale možno čoskoro vyhrám. Ale tiež sa nerozdelím, pretože ma v tej stávke nechali úplne, ale že úplne samého. Je jedna žena, ktorej by som dal úplne všetko. Lenže tá za mnou nikdy nepríde. Lebo ste jej ublížili? To nie. Nie. Bývala snúbenica. Vydala sa za kolegu z akadémie vied. Inak tiež matematika. No, tak to je jasné. Tá na prachy určite nebude. No, lebo možno vaše výhre ešte nepočula. Ale nie, nie. Marek. Ona je skutočne iná. Skutočne, je to úžasná žena. Vlastne sa vôbec nečudujem, že taká skvelá osoba nechala čudáka ako som ja.